Zdravíčko ľudia, ja vás vítam u nového videjka, tentokrát nebude to žiadna hra, proste bude to nenávidím angličtinu, pardon. Bude to návod na ruský tanec, ktorý možno niektorí moji sledovatelia poznajú, je to kazačok. A existujú vlastne dva spôsoby toho tanca, proste dva spôsoby kazačoku. Jeden je ľahší a druhý je ťažší. Ťažší sa dá naučiť len tým spôsobom, že sa naučíte prvý. No a ukážem vám to jednoducho. To si vôbec nevšimáte, že tam mám fajn. Prvý spôsob je jednoduchý. Veľmi jednoduchý, jednoducho ľahký. Druhý je samozrejme normálne takto, ale prvý je tak, že si takto dáte. No a potom len striedate nohy. Šup, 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 šup. A druhý už je jednoducho tým spôsobom ľahší, že sa naučíte ten prvý spôsob. A pôjde to jednoducho. Dáte takto ruky. Šup, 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 šup. A proste učíte sa to až dovtedy, pokiaľ to neviete. No a to je všetko o tomto tutoriálu. Nezabudnite mi hodiť palec nahore, zdieľajte ostatným. A to je vlastne absolútne jedno. Hoďte mi tam prosím vás koment, či mám robiť ďalšie také tutoriály a tak, či vám to pomohlo ten tutoriál a tak. No a samozrejme nezabudnite mi dať palec nahore. A tí noví, ktorí ma nesledujú, tak samozrejme odber. Ja sa s vami zatiaľ lúčim, možno vydám ďalšie videjko, možno tribútko a čaute.